Štvrtá naša zastávka bolo Ho Chi Minh City, alebo inak povedané Saigon. Je to najväčšie a najľudnatejšie mesto Vietnamu, ktoré sa hrdí aj neuveriteľným počtom cca 7 miliónov motoriek. Takže ďalšia zastávka je Saigon, alebo ešte aj Ho Chi Minh City. Tu sme boli dokonca za mesiac a pol dvakrát. Toto bola naša štvrtá zastávka a posledná zastávka, z ktorej sme opúšťali už úplne Vietnam. Medzi tým sme boli ešte na dvoch miestach, o ktorých vám povieme neskôr. Takže zo Saigonu sa dá opäť dobre dostať do okolitých miest, takže sme sa išli tak kvôli tomu, lebo my nemáme veľmi radi veľké mestá. A máme radšej tie menšie, kde to môžeme preskúmať na skúteri a tak. A tu sme nevideli veľmi v takýchto veľkých mestách, ani v Hanoi, ani v tom Saigone, že by turisti chodili na skútroch. Akože nie, že možno, že aj chodili, ale nám to prišlo nebezpečné. Akože aj keď sme celkom dosť chodili na tých motorkách, ale tam je to fakt ako šialené, tam sú 6-prúdové cesty a to je jedno halabala chodia, takže sme to nechceli riskovať. Nevedel som si sám ako šofér na to, aby som to išiel kerovať tam medzi nich. No a vlastne sme tam boli teda dvakrát a raz sme bývali, prvýkrát sme bývali v centre a druhýkrát sme bývali tak pri centre, akože stále v centre, ale trošku ďalej. No ale musím povedať, že je veľký rozdiel, že kde bývate, pretože proste keď sme bývali mimo toho centra alebo ďalej, tak strašne dlho trvalo, keď sme prešli len pár kilometrov taxíkom, lebo tam sú strašné zápchy. Takže určite odporúčame si kúpiť hotel v centre, aj keď si priplatíte, ale je to určite pohodlnejšie a lepšie. Nemusíte takto sa prepravovať taxíkmi a neviem čo. No preprava tu bola fakt, že čisté peklo, lebo nevedel som si tu ako šofér proste šoferovať motorku a vbehnúť tam do tej premávky, čo tam boli 6 prúdovky a zahltené cesty a prišiel mi to ako extrémny chaos. Čiže v týchto veľkých mestách sa veľmi ťažko šoferuje na motorkách. A vlastne tu v tomto Saigone sme boli 6 dní a za týchto 6 dní sme zaplatili 120 €. No a vlastne boli sme najprv v hoteli, ktorý sa volal Cabana Hotel, to bol vlastne ten v centre a potom to druhé ubytovanie bolo Airbnb. Takže dokopy sme minuli na jedlo, prepravu a tieto veci 139 € a na prepravu sem vlastne do Saigonu sme minuli 120 € pre dvoch. Piata naša zastávka bolo mesto Da Nang. Je to štvrté najväčšie mesto, ktoré sa nachádza skoro presne v strede Vietnamu. Ešte nedávno to nebolo takto, ale takto, preto Da Nang stále vonia nejakým spôsobom po nepoškvrnenosti turizmom. Tak teraz doprava, hej? Poď ideme. Za tou motorkou, bielou. A takto rovno? Aha. Poďme tu po ceste, to je široká veľmi aj tak. Takže ďalšie miesto je Da Nang. Sem sme sa veľmi tešili, lebo to je pobrežné miesto, tak sme vedeli, že sa budeme kúpať. No bohužiaľ, boli sme tu 9 dní, z toho nám 6 dní pršalo, čiže nám to nevyšlo podľa plánov. Bol to zase masaker dažďový. No to keď vo Vietname prší, tak to prší, že extrémne, to proste nevidíte ani na pol metra, že fakt riadny lep. No takže akože boli sme z toho smutní, že 6 dní z 9 pršalo, lebo ten Da Nang je fakt, že jedno z tých miest vo Vietname, ktorý je akože podľa mňa najlepší, lebo tam je strašne veľa toho, čo robiť. My sme tam šli do toho Da Nangu hlavne kvôli, volá sa to Hai Van Pass, to je vlastne priesmyk oceánskej hmly, sa to volá. A je to vlastne výlet, akože na motorke, je to vlastne len, nie je to výlet, je to len cesta, po ktorej idete, ktorá je najkrúkatejšia cestou na svete. A vlastne keď vidíte hore na tú cestu, vlastne pomedzi tie hory a do kopca, tak vlastne tam potom vidíte oblaky a je to akože ste nad oblakmi vlastne. Takže je to také pekné. Vlastne tam výhľad na celé mesto a ľudia sa tam chodia pozerať a zastavujú tam popri ceste a je to fakt pekné. Proste je to obrovská hora, na ktorú sú serpentíny spravené a na druhú stranu, keď prejdete, tak tam máte zase vidíte pobrežie a z tej druhej strany zase vidíte celé toto mesto, čiže bolo to veľmi pekné. No. Aj nám trošku popršalo, potom sa ukázalo slniečko, ale bolo to fajn, tento výlet bol fakt super.
ľudia oproti si pamätám, čo šli na motorke, tak nám takto palec do kamery ukazovali, že Vietnam is good a takéto somarinky Je to také trepali. milé, no. No, Takže tam sa nám tiež páčilo. Takže šli sme tam vlastne kvôli tejto ceste, potom sme tam šli kvôli Golden Bridge sa to volá, to je vlastne tiež taký obrovský most vlastne ponad prírodu a držia to vlastne také dve zlaté ruky, takže to je tiež pekné, a ľudia sa tam chodia fotiť a tak, ale sme to proste nie, že nestihli, ale pršalo, takže to sa nedá ísť 3 hodiny alebo 2 hodiny na motorke a v daždi a potom prídete na pamiatku a je to také, že... Počasie neprijelo proste, bohužiaľ. Ťažko, v takom daždi sa ťažko niečo robí, takže akože Da Nang krásny, ale nie, že sme toho nevideli, až toľko videli. Boli sme ešte na takom vlastne Lady Buddha, tiež ďalšia krásna socha. Oni tam týchto soch a rôznych chrámov majú toľko pekných, že to... Fakt, že krásna tá kultúra, že to sa nám tiež veľmi páči, to tiež radi chodíme. Takto na motorke a rôzne sochy pozerať, rôzne tieto chrámy. To bolo pecka, lebo sa mi to páčilo, sme šli na motorke na kopec, tam mali túto Lady Buddha a tam bolo aj prvýkrát, čo sme videli vlastne opice. Tak to bolo tuto, no. No a celkom dosť ich tam bolo, tam behali pomedzi nás, aj sme ich tam krmili, takže bolo to také milé, že tiež pekné miesto. Tam sme ešte nevideli, ako trhajú tašky a hryzú do brežne do ľudí. No tam boli ešte také milé tie opice. Tam sme mali ešte predstavu, že opičky sú milé, ale nie je to tak, treba si na ne dávať pozor. No a vlastne ten Da Nang je to tiež pobrežné mesto, tiež je tam more, vlastne máte takú dlhočíznu pláž. Celkovo tento Vietnam mi prišiel, že fakt, že má obrovské dlhé pláže. Takže akože pekné, tiež sme sa tam párkrát okúpali, ale tým, že pršalo, tak to bolo také obmedzené, ale aj tak pekné. Myslím si, že keby idete fakt v tej sezóne a do toho Da Nangu, tak určite neolutujete, lebo tiež je to jedno z tých krajších miest. Presne tak, no asi dôležité je prísť tam v sezóne, no. Akože my sme neboli až tak mega zdrvení z tých dažďov, mali sme prší plášť, išli sme k prší plášti, síce to bolo náročnejšie pre mňa šoferovať to, ale chceli sme vidieť. Aj tým, že my sme tam boli na dlhšie, že nie na 2 týždne, ako niekto ide na klasickú dovolenku, tak nám to až tak nevadilo, že pršilo, lebo sme vedeli, že ešte máme toľko času pred sebou, že nám to až tak nevadilo, že sme si za tie dni porobili niečo iné. Takže nevadí. Takže v Da Nangu sme mali 2 ubytovania, jedno bolo úplne pri mori, asi takú minútu chôdze od mora, takže to bolo super. A druhé sme mali, tam boli vlastne 5 dní a potom sme si povedali, že si to vymeníme, pretože tá izba, kde sme boli, tak bolo tam okno a nemohlo sa otvárať. Takže vlastne celý čas tam bol taký zatuchnutý smrad, nemohlo sa tam vetrať a iba klíma tam mohla ísť, takže akože bolo to také... No proste bol to taký zatuchnutý smrad. Tak sme si povedali, že to vymeníme. A vymenili sme to vlastne za hotel, taký lepší, sme si povedali, že si dopravíme trošku, kde vlastne bola v izbe aj akože vaňa a bolo to také akože z tých drahších. Takže sme si to vymenili, tam boli asi 4 noci alebo tak. No a tam sme mali akože celkom problém. Mali sme tam problémy, lebo tam sme dokonca až 2-krát išli na recepciu a nehali sme si vymeniť izbu. Prvý dôvod bol ten, že ako keby zatekalo trochu do tej super luxusnej izby, 4-hviezdičkový hotel, tip-top, recenzie najlepšie, tak tam zatekalo, tak tam bolo vlhko, zatuchnutý smrad, fakt, že jednu noc sme tam boli, potom keď sme prišli na ďalší deň, tak úplne v nose nepríjemný smrad, tak sme si šli vymeniť, dobre, bez problémov. Druhú nám dali, že super, dávame, mám tu na tom najvyššom poschodí, na 9. alebo na 7. neviem, to je jedno. No a preskočím to trošku, proste šváby sme tam mali, potom sme to museli zase reklamovať, sme to sa museli zhandrkovať, aby nám vymenili izbu, lebo sme tam mali fakt akože veľmi veľa švábov. Pod postilou, za záchodom, proste fakt, že tam hemžilo doslova. A to bola ešte taká, pamätám si, že prvá naša skúsenosť akože so švábmi, že takto, že ich sme tam mali viacej. Vlastne, takže sme boli z toho takí... No. Boli sme z toho mega rozhodení, si pamätám, že sme vyhadzovali všetky kufre, keď nám extrém. Zmenili izbu, tak sme vošli do tej novej izby a sme vyotvárali všetko, čo sme mali v kufri, každý jeden kútik, aby tam nebol náhodou taký šváb a mali sme blbky z toho, tak to bolo veľmi nepríjemné a pamätám si, že na recepcii, keď sme boli, tak oni to brali úplne pohode, že prečo sme pohoršení z toho. No, tak akože šváb v posteli ozaj mať nechcem, akože
kebyže sú v nejakej zavretej miestnosti, čo akože nie sú v originálnej našej izbe, tak ešte sa to dá podľa mňa ako tak prekusnúť, ale to, že máte pod postelou a vlastne pod tou vaňou a neviem skade ešte chodili, tak to bolo akože celkom nepríjemné. Tak sme vyhadali, dali nám novú izbu a potom nám aj vrátili, sa mi zdá, že 50% z jednej noci. No ale to bol najväčší problém, že my sme akože menili takto izbu o polnoci a vlastne o 5 ráno sme mali stávať na vlak, ktorý išiel, neviem presne, ale viem, že okolo 10 hodín alebo 12 hodín do ďalšieho mesta, takže sme boli celý nervózni z toho. Našťastie ten vlak bol spací, takže sme si pospali, takže to bolo ešte. To bola jediná záchrana, no ale bolo to nepríjemné, lebo na recepciu som tam nabehol a nikto tam nebol. Jeden chlapec tam spal, ktorý nevedel absolútne po anglicky, musel manažérku vytočiť, to bolo fakt, že na 3/4 hodinu. Nie, že to sme dlho riešili, len vysvetliť situáciu, že čo sa vlastne deje, oni nechápali, kúkali na nás, nevedeli nič, tak to bolo tiež také. Potom prišiel chlapec, čo nás ťahoval, si to tam pofotil, tie šváby, tak ja, že dobre no. Asi chce ukázať doma kamarátom, že aha, z čoho robili vedu, títo Slováci, aha, z čoho robili vedu. No takže vlastne pre porovnanie tá lacnejšia izba, čo sme mali prvá, tak tá stála 8 € na noc a tá luxusná stála 25 € na noc, takže celkom rozdiel, akože podľa jednej noci a na to, že to bol štvorezdičkový, tak tie šváby nás dostali celkom, no ale tak už čo narobíme? Ešte ich výhovorka bola kvôli tomu, že prší veľa. Že oni sa schovajú do kanalizácie a potom vyjdú cez potruby až hore. Ale tak stačilo tam dať aspoň takú sieťku, alebo ja neviem, aby tam proste nešli cez to, alebo... To bola invázia švábov, čiže asi tak. Takže cena letenky vlastne zo Saigonu bola 115 € pre dvoch a za ubytovanie, čo sme tam boli vlastne 9 noci dokopy, sme zaplatili 117 €. No a dokopy sme minuli na jedlo, skúter a tak ďalej 161 € pre dvoch. 6. zastávka bolo mesto Quignon. Toto mesto nebolo až tak turistické, dokonca za deň sme sa čudovali, keď sme stretli 2, max 3 turistov. Prvýkrát sme šli vlakom vo Vietname a to práve sem. Boli tam 3 postele na sebe, ale našťastie nikto pri nás nebol. Týmto vlakom sme šli 8 hodín a cestou z okna sme pozorovali polia a ich domčeky. Ideme dnu? Takže ďalšia zastávka je Queen-Hon, ako sme už skôr spomínali, sem sme sa dopravovali vlakom. Už keď sme vystúpili na vlakovej stanici, tak sme vedeli, že tu nebude veľmi veľa turistov. Ubytovanie sme mali asi takých 10 minútok od mora, čiže tu sme sa chodívali dosť často kúpať. A toto mi prišlo ako taký, že fakt, že sme videli ten Vietnam, ako ho vidia tí domáci, lebo ani tu nebolo veľa turistov. Aj keď sme šli po pláži, tak nás naháňali deti, že boli také prekvapené z toho, že bieli ľudia sú tu, obzerali sa fakt, že za nami všetci. Je tu strašne veľa ľudí. Alebo sú tu strašne veľa krabíkov malých. Neviem, či to vidíte. Ale sa to tu hýbe, celá zem. Bolo to také iné. No, to sme mali taký pocit, že sme ozaj videli vlastne aj ten pravý Vietnam a nie len to, čo je vybudované pre turistov, lebo toto bolo ozaj také milé a sme sa tam chodili kupovať ovocie od starých titušiek, proste to bolo úplne vidno, akí sú vďační a také to bolo milé, no, že toto bolo tiež pekné miesto, a keď sme sa najprv zhrozili, že pre Boha, tu nebudú žiadni turisti, že tu budeme jediní bieli a neviem čo, ale potom nám to prišlo také milé. Sme vlastne bývali v takom hoteli, čo vlastne oni bývajú tiež v takých domčekoch, takých dlhých, vysokých a vlastne sa to tam zatvára ako garáž proste, čo máte, tak oni majú Vietnamci také tie ich klasické domčeky, tak aj my sme bývali v takom ubytovaní, tak takým proste, keby sme bývali u nich doma, mi to prišlo. Bolo to fakt pekné, no, bolo to aj na taký výletik sme šli,
tiež to bol taký Budha na takom kopci a to si pamätám, ani sme nevedeli, čo nás čaká. Prišli sme tam 800 schodov, sme museli vyjsť, nedalo sa tam ísť motorkou, jedine keby ste zaplatili takému števkovi, ktorý by vás odviezol hore. Nám to ukazuje, pozri na ňo. Čože nás odvezie hore? Nepotrebujem. Thank you. My sme povedali, kašleme na teba, kámo, ideme to vystúpať a fú, akože svalovku som mal 2 dní potom takú, si to doteraz pamätám. 800 schodov hore, 800 schodov dole, no tak ako to bolo niečo teda. Ale tiež sa mi to páčilo, lebo sme prišli proste tak neskôr a už tam neboli žiadni ľudia, už to bolo také, že ide slnko zapadať, tak to bolo také pekné, že to bolo úplne vlastne v oblakoch. 331 schodov. Už sme skoro tam. Zomieram. Bolo to nad celým tým mestom, takže ako je krásne, oni to tam vedia porobiť, tieto chrámy a vyhliadky, akože fakt, že nádherné. 736 schodov. Zomieram. Nie iba ja. Anetka, si rada, že sme šli pešo? To bol tvoj nápad. A to čo tu je? Tu chcú peniaze od nás dáke. Za to, že sme vyšli, máme zaplatiť a 50 000. Ale je to obrovské, no. To je pecka, no lebo oni vždy, keď majú taký kopec, čo je fakt, že vysoko, tak oni vždy tam hore niečo postavajú, takú sochu. Spravia pekne cestičku, takú serpentínu k tomu, môžete tam prísť a tá socha je proste obrovská, to je fakt ako 5-6 poschodový podľa mňa panelák, určite minimálne 3 poschodový, ako kde, ale to sú akože fakt, že obrovské pecky som nechápem doteraz, ako to tam mohli postavať. A tam vlastne tej hore, tak tam boli aj mnichovia vlastne, takže to bolo tiež také, že také milé to bolo, bolo vidno, že tam je tak kľudné a úplne sa nám tam tiež páčilo. Strašne vysoké je tu zábradlie, ani nevidno cestu. Videl. No a ešte jednu vec by som chcel dodať, že vlastne takéto miesto, kde nie sú turisti a že fakt sú tam len domáci, pre nás to bolo také, že ideálne, lebo sme to chceli spoznať. Vďaka tomu, že my sme vedeli, že pôjdeme ešte na iné miesta, ale pre niekoho, kto ide do Vietnamu, že iba na jedno jediné miesto, tak podľa mňa toto by nebola veľmi dobrá voľba. Ísť sem na toto miesto, lebo je to proste úplne iné, no. Proste ľudia vás obzerajú, skúmajú, čudujú sa, čo tam robíte. Nám sa to... Nechápu, čo si tam vôbec prišli robiť, takže je to také Prvý zvláštne. deň sme si na to zvykali, ale potom sme si uvedomili, že aj takéto mesto má svoje čaro a práve, že vie ponúknuť, čo iné miesta nevedia ponúknuť. A vždy, keď sme niekde išli, tak to bolo proste milé. Pamätám si, že sme šli na taký jeden cíp, úplne na vršok, taký ostrov pozrieť, teda poloostrov, tam to končilo a sme tam šli cez také tenké uličky a tam tiež každý sa na nás pozeral. Už sme boli v očakávaní, aká pláž to bude a tam boli proste iba rybári a nedalo sa tam ani kúpať, čiže... A domáci detičky sa tam kúpali. No takže ten Quy Nhon sa nám fakt páčil, akože veľmi pekné mesto. Ale isto by sme to neodporúčali tak, že vlastne ak idete fakt iba na jedno jediné miesto do Vietnamu a práve do toho Quy Nhonu, tak to nie je dobrý nápad, tam vlastne, neviem, či tam je náhodou, či tam je letisko, či tam nie je letisko, my tam išli vlakom, takže neviem, či sa tam vôbec dá dostať, asi preto tam je tak málo turistov, lebo tam ani nie je možnosť a nie každý pôjde 12 autobusom, aby sa tam dostal, takže je to také mesto, kde nie je veľa turistov, takže nám sa aj to veľmi páčilo. No takže za vlak z Da Nangu sme zaplatili 25 € na 2 osoby a bol to vlastne spací vlak. Boli sme tu vlastne 8 dní, bývali sme v hoteli, ktorý sa volal Cien Hotel a stál 120 € na tých 8 dní teda. A dokopy sme tu minuli za skúter, jedlo a tak ďalej 120 €, takže tiež dobrá cena na 2 osoby.
Siedma zastávka bola v meste Nha Trang. Je to dosť populárne turistické mesto, chodí sem veľa Rusov, dokonca aj niektoré obchody, lekárne majú ruské názvy alebo aj jedlá v reštauráciách sú po rusky, čo nás dosť prekvapilo. Nachádza sa pod mestom Quinón, z ktorého sme práve prišli, takže je to tiež pobrežné mesto. Aj keď toto bolo naozaj plné turistov, tak sa nám to veľmi páčilo a boli tu fakt, že nádherné pláže, najkrajšie pláže boli tu. A na Halong Bay, na tých ostatných miestach neboli až takéto tip-top pláže a veľmi, veľmi pekné a zase miesto, kde sa dalo toho veľmi veľa čo robiť. No a ešte k tým plážam, akože tu boli naozaj najkrajšie pláž, podľa mňa sa nám páčila najviac celého Vietnamu a ešte v tom Halong Bay, hej, ale akože ostatné boli také mútne, proste nebolo vidno vôbec na dno, proste také skôr ako jazero mi to prišlo, takže jedine tieto dve mestá mali podľa mňa pekné pláže. Aj keď my sme predsa boli v tej dažďovej sezóne, takže ťažko hodnotiť, ale čo sme takto my videli, tak asi tu bola najkrajšia pláž teda. Bývali sme tu v najkrajšom ubytovaní, aké sme mali vlastne vo Vietname, bývali sme v 30. poschodí a fakt, že to bolo brutálne ubytovanie, bol tam vlastne taký bazén okolo celej budovy, 360 a vlastne bol tam taký vysunutý bazén, ktorý... Na streche. No, na streche, na tom vrchu, ktorý mal vlastne presklené dno, takže ste vlastne videli pod seba, pod celý ten mrakodrap, takže to bolo akože pekné. No a vlastne bolo to celkom lacné, no to, aké to bolo ubytovanie a fakt aj tá izba, celé to bolo také luxusné, takže sme boli veľmi šťastní, že za takú cenu, vlastne 9 dní, čo sme tam boli, sme zaplatili 156 € pre dvoch, síce bez jedla, bez raňák a tak, ale to ubytovanie krása. Takže sme boli spokojní, no a najprv sme si mysleli, že vlastne ten bazén okolo celej budovy, tá 360, to je vlastne nejaký day club, ktorý tam funguje a tam môžu ľudia prísť aj nielen z hotela, môžu aj normálne si zaplatiť vstup a tam sa kúpať. Takže my sme si najprv mysleli, že to je akože v cene, že to je proste hotelový bazén, ale tam sú dva bazény. Tento je na zaplatenie, stalo to vlastne 5 € na osobu na deň a ten druhý hotelový zadarmo. Jeden deň sme si zaplatili tento bazénik, že sme šli na tú strechu, išli sme hore, tam sme si chceli porobiť fotečky, videjky a somariky, porobili sme. Tam sa nám prihovoril jeden Švajčiar, ktorý do začiatku mi to prišlo ako keby na silu, sa chcel s nami debatiť, dobre, potom sme sa s ním dali do reči. Potom vravel nám, že má vietnamskú ženu a tak ďalej, ale pointa je, že on nás zavolal potom večer, akože s ním, nech ideme sa navečerať, že nám to tam ukáže, že nás zoberie do klubu. Tak sme jedinýkrát vlastne išli na niečo takéto počas našej cesty. Zobral nás do reštaurácie a tam sme jedli prvýkrát v živote tých morských ješkov, akože druhýkrát si to nedám, lebo mal som pocit, že papám iba vodu z mora, také iba slané to bolo, vlastne to bol ten ješko otvorený a tam bolo ešte žltko, surové, čiže s tým sa to akože malo jesť, tak to podávali a no mne to ako nechutilo, tebe to chutilo? Tak, taký morský, keby som jedla more. Vyskúšali sme, nevadí, bolo to zaujímavé, parazitov nemáme našťastie a potom nás zobral do takého klubu, čo nám ospevoval celý večer, že máme sa na čo tešiť, prišli sme tam, dali sme si taký drink a prekvapenie bolo také, že tam nebol žiadny iný host, iba my, traja. A fakt, že tam bolo 25-30 členov personálu a stáli. To sa ani nedá opísať. My sme pomysleli, že ten klub je akože plný, sme si povedali, že wow, koľko ľudí. A potom keď sme tam dali ten drink, začali sme sa obzerať, tak sme si, že to všetko je len proste taký hosteský personál, proste, čo tam akože, ja neviem, čo. Proste veľa personálu tam, to je strašné. Doteraz to nechápem a príde mi to nereálne, že minimum ľudí, zákazníkov a fakt toľko personálu platiť, to museli úplne smiešné peňažky sa dostať, lebo 30 ľudí a to bol malý klub, nebolo to veľké, že dvojposchodové alebo niečo, bolo to dosť malé. No a potom sme odišli stade, išli sme, lebo som bol unavený a dobrý večer, hodnotím. So Švajčiarom vymenili sme si Instagramy, sem tam ešte si napíšeme. No takže celkovo toto mesto Nha Trang nám pripomínalo skôr takú dovolenkovú atmosféru, ako v nejakom takom rezorte, proste bolo tam aj zaujímavé, že strašne veľa Rusov a celkovo toto miesto bolo vo Vietname najnavštevovanejšie práve Rusmi, takže všetky aj rôzne obchody, všetko bolo po rusky, takže mi to fakt pripomínalo, keby niekde, ja neviem, v Egypte alebo v Turecku sme sa ocitli trošku.
že všade Rusino a vlastne celkovo to hodnotíme tak, že akože super mesto podľa mňa, je také, že zábava, aj tie pláže tam boli krásne, čo je ozaj, že asi najkrajšie. A jedlo, dalo sa vybrať všetkého, aj ten hotel, takže máme super akože pocit z toho. Vlastne do tohto mesta Queen Hall sme šli minibusom za 30 € na 2 osoby. Z Queen Hall do Natrangu. Minibusom za 30 € pre 2 osoby. No a vlastne bývali sme v tom hoteli, čo sme spomínali, volá sa PN Panorama Condotel a vlastne stál 156 € na 9 nocí, takže super. A dokopy sme tam minuli na jedlo, skúter a tak ďalej, 150 € pre 2, takže super. Tak teraz vám tu dáme také menšie zhrnutie, čo si o tomto všetkom myslíme ako o Vietname a také tipy, rady možno naše. Takže asi by som začal tým, že ak idete takú diaľku do Vietnamu, tak viem, že je to náročné, nie všetkým ľuďom sa to dá, ale lepšie je pozrieť si viacej miest, aby ste si spravili taký obraz na celú tú krajinu. No ak sa vám nedá, že viacej miest vidieť, tak určite by som vám asi ja odporúčal skôr tie turistické miesta, ako je Halong Bay alebo Nha Trang. Ale my práve, že nie sme takí, nemáme radi takéto veľké mesta. Nám proste veľmi tie veľké mesta nesedia. No ale vlastne tie veľké mestá veľmi nemáme radi, čo je vlastne napríklad Ho Chi Minh City alebo Hanoi. Radšej máme tie menšie, kde môžeme pochodiť na tom skúteri a tak. Je to lepšie ako furt sa niekde naháňať a zápchy všade, takže to nie. A tie veľké mestá sú proste prepchaté ľuďmi, fakt akože sa neviem, kto by sa cítil komfortne v takej plnke, že fakt sa musíte tlačiť cez ľudí. Veľa domácich, všade je veľa všetkých, takže. No takže my určite Vietnam odporúčame, akože skôr takto určite je lepšie viac cestovať po tom Vietname, ako spoznáte každú krajinu, každá má niečo iné do seba. Takže asi tak, ako si ty povedal, že ten Nha Trang a Halong Bay určite pre ľudí, ktorí sa chystajú do Vietnamu iba na jedno miesto, ale aj tak tie mestá vám nepovedia až tak veľa o Vietname, skôr je to presne pre tých ľudí, čo chcú iba na jedno jediné miesto. Keď budete chodiť na viac miest, tak to vám povedia o Vietname oveľa viac a budete vedieť, aký Vietnam ozaj je. Ale samozrejme aj na týchto miestach môžete si vybaviť výletík, idete niekde inde a vidíte toho viac, čiže všade môžete popozerať. Lepšie je cestovať, ako sedieť doma na riti a pozerať iba, čo sa deje vo svete cez televízor. Takže my by sme vlastne za plážami tiež do Vietnamu nešli, na to sú tu iné krajiny, my sme šli do Vietnamu hlavne za kultúrou, tie chrámy popozerať a celkovo aká je to krajina, tí ľudia, pláže proste boli niektoré pekné, ale nemali sme veľké očakávania, že tam budú neviem aké krásne pláže, takže nám to splnilo očakávania a aj tak sa nám tam v konečnom dôsledku páčilo na každom jednom mieste. Ešte by som ja dodal, mne sa tam veľmi páčila tá mentalita ľudí, aj to si všímame, ako sa tí ľudia tvária, ako sa správajú, ako sú vďační a tak ďalej, ako pozerajú a musím povedať, že vo Vietname som mal veľmi dobrý pocit z týchto ľudí, fakt akože dobre, hodné. Také nepokázané, no. No, také čisté. Aj tie deti, keď nás naháňali na tej pláži, to sme nikde nezažili, iba tam. Takže super spomienky a veríme, že tam ešte raz pozrieme. Tak, musíme si to určite zopakovať. Máme pár miest, ktoré sme kvôli dažďom nestihli. Takže klasicky to ukončíme ako vždy. Týmto sa s vami lúčime. Ak by ste mali nejaké otázky, či už na miesta, alebo hotel, alebo rôzne, ak by ste chceli niečo sa spýtať, tak nám napíšte do komentáru a vidíme sa pri ďalšom videjku. Ahojte. Ahojte.